Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska si ideme zareagovať na výsledky z posledných zápasov. Takže v pondelok sa nám hral sa v Premier League Crystal Palace vs Nottingham 1-1. Ma nezaujíma. Girona 1-0. Krejči dobrý výkon, pozerám. To ma tiež moc nezaujíma. Počkaj ešte na staty, ako to bolo. Ale lepšie ako na staty. Boli aj tak, ale dosť tak vyrovnane. Tu to bolo tiež dosť vyrovnané. Potom sa hralo Girona vs AC Milan, kde vyhralo AC Milan 2-1. Kde 60% držali loptu iba AC Milan, dobré. Tam to bolo viac pre AC Milan, ale tiež dosť vyrovnané. No, v útorok sa nám hrálo semifinále Champions League, Barcelona Inter 7-6 celkovo pre Inter. Bohužiaľ. Ale niektoré momenty tam boli neférové. To Pedri vravel aj Hans Flick. No, akože zaujímavé, že Lewandowski nenastúpil do základky, Araujo nenastúpil do základky. No, Gavi až tak nie. To kto je? Braškové, kto je Fare? Kto je Landry Fare? Braško, ak viete, kto to je, tak mi to povedzte. A Darby? What? Vysvetlíš mi, kto to je? Bro? No, na tento zápas rovno aj rozoberáme. Takže veľmi veľký podiel na tej výhre mal Sommer. Potom mal aj Dumfries, ktorý mal aj jednu túto kontroverznú situáciu, ale hral dobre, aj Martinez, Calhanoglu, Acerbi, Mkhitaryan tiež dobre, Thuram tiež nie zle. Potom ja mal výborný zápas zase ako vždy. Celú sezónu o ňom vravím, že je fantastický. Potom aj Pedri zase dobre, koľko mal vytvorených šancí? 4 vytvorené šance, to je niečo neskutočné. Rafinha taktiež dosť dobrý gól dal aj. No, ale potom bohužiaľ bol Inter, ktorý dal 4 góly. Acerbi, Calhanoglu, Martinez a Fratesi, ktorý dobre hral, ale toto. No takže, ako vlastne prvý dal gól Martinez, potom dal Calhanoglu, potom sa to zdalo už pre Barcelonu úplne stratené. Ale potom prišiel Garcia s petelicou, tu sa to aspoň tak dá trošku pozrieť, úplne to zabil. Braško, on to úplne zabil. Ježiš, sa mi to vyplo. No, on to úplne zabil. Potom sa nám tam prišiel Dani Olmo, ktorý zle hral do zápas. Len ten gól dobre. Aj Garcia hral do zle, iba ten gól dobrý. Potom sme to dali na 3-2. Sme boli všetci radi. Ja som už skakal po dome, že všetko je vyhraté. Že máme finále Champions League, ale bohužiaľ sa musí stať, že nejaký Acerbi to dá na 3-3 a je predĺženie a nejaký Fratesi to musí dať na toto v 99. minúte na 4-3, celkovo 7-6 a my barcelonskí fanúšikovia sme iba už plakali aj ako všetci hráči. No bohužiaľ, to bol ťažký večer. Fratesi
dal pekný gol celkom, dá sa povedať. Ale vrátne si mu spadli gate, kráťasy, keď oslavoval gol, takže GG, dobre. A potom sa tu asi už nič nehralo. Ako pozerám, tak sa už nič nehralo. Takže potom v stredu sa hralo PSG versus Arsenal. Ja som si myslel od začiatku, že to vyhra PSG. Presne sa tak aj stalo. Takže na staty Arsenal si myslím, že bol lepší. Len fantastický výkon Donnarumma. Donnarumma, koľko saveov? Čakaj, neviem, kde to sa tu píše. Neviem, kde to je. Neviem to nájsť, ale viem, že dobre chytal. No, Hakimi gól, Ruiz gól, Saka gól. Vitinha nedal penáltu. GG. Nedal. David Raya ho vychytal. Potom by som ešte spomenul Dembeleho, ktorý bol na lavičke. Úplne čudné. Dosť čudné. Vo finále sú PSG a Inter. David Raya tiež dobrý výkon. Doue tiež. Takže to by som všetko povedal k tomu zápasu. A to je pre toto video všetko. Takže čau.